Sezóna 2018-2019 v štátnom divadle Košice síce skončila, no my už poznáme program aj na tú nasledujúcu. Divadelná sezóna 2019-2020 bude bohatšia. Ponúkne 5 činoherných, 3 operné a 3 baletné premiéry. Sezónu otvoria 8. septembra druhým ročníkom Medzinárodného festivalu umení Transmisie, ktorý je spoločným dielom divadel zo 6 krajín. Poľska, Slovenska, Česká, Maďarska, Litvy a Ukrajiny. A vlastne je to druhý ročník festivalu, ten prvý sa uskutočnil minulý rok v Prešove, tohto roku ho budú hostiť v Košice a takou ústrednou témou bude 30. výročie udalosti roku 89, kedy vlastne padli totalitné režimy vo všetkých týchto krajinách. Ten program je veľmi bohatý, zahŕňa výstavy, divadelné predstavenia, koncerty, rôzne besedy. Bude sa diať na viacerých miestach v Košiciach, okrem vlastne teda štátneho divadla v Košice, Babkovom divadle, v divadle Thália, v Kunzhalle, v Kultúrparku, Tabačke, v kine Úsmech, takže ľudia sa majú na čo tešiť. Tak ako aj v minulom roku, aj v tomto bude festival prebiehať modely národných dní jednotlivých účastníckych krajín. Slovensko bude mať k dispozícii 2 dni, úvodný a záverečný. Viac informácií o programe sa môžete dozvedieť na webovej stránke www.trans-misie.sk. To je hneď v úvode sezóny, vlastne festival bude od 8. septembra do 14. septembra. No a potom už vlastne začne pre nás riadna divadelná sezóna, ktorá ponúkne tento raz až 11 premiérových titulov. Ako tradične činohra bude mať 5 premiér, opera 3 premiéry a balet tentokrát na miesto 2 až 3 premiéry. Vlastne tým prvým premiérovým titulom bude Traviata na konci septembra, ktorá vlastne sa vracia po necelých 2 rokoch, ale úplne v novom naštudovaní. Je to známa opera Giuseppe Verdiho, ktorá len prednedávno mala dernieru v tom naštudovaní z roku 98, ktoré dosiahlo viac ako 100 repríz a 20 rokov neschádzalo zo scény. Takže... Ďalej sa vám predstaví napríklad hra Pygmalion, premiéra inscenácie Marcela Dekanovského Spin, ktorou si pripomenieme 30. výročie Nežnej revolúcie, alebo baletná rozprávka Čarodejník z krajiny Oz od choreografa Georgia Madiu. Takže 24. januára vlastne otvorí nový rok premiérou činohra štátneho divadla Košice. Na malej scéne uvedieme súčasnú slovenskú hru Anny Naglík, Jurgova Hana. Po nebe na 14. februára nový projekt od choreografa a režisera Ondreja Šota s názvom Milada Horáková. V tomto projekte sa balet vlastne druhýkrát v histórii predstaví na malej scéne. Je to spracovanie príbehu o známych politických procesoch z 50. rokov minulého storočia. Po 35 rokoch sa na javisko historickej budovy štátneho divadla vráti jediná opera Ludvíka van Beethovena Fidelio, ktorú divadlo uviedlo v doterajšej histórii už druhýkrát. Profesionálne slovenské divadlo oslavuje v budúcom roku 100. výročie vzniku. Pri tejto príležitosti pripravuje činohra premiéru pôvodnej slovenskej hry s názvom Borodáč. 30. apríla potom nasleduje ďalšie baletné predstavenie, opäť venované životopisu alebo spracovaniu životného príbehu, tentokrát Rudolfa Nurejeva, jedného z najväčších baletných umelcov minulého storočia. Opera, vlastne poslednou premiérou opery bude 22. mája prvé uvedenie opery Werther Žila Massenetta. Poslednou premiérou sezóny 2019-2020 bude 5. júna na malej scéne inscenácia hry Čierna voda v réžii Braňa Mazúcha. Pevne veríme, že si z ponuky z nasledujúcej sezóny štátneho divadla vyberiete. Pre Telke Viktória Adamečková.